Policajné zložky a silové rezorty štátu nevystupujú proti vám. Klamu nám do očí! Vlastencov nazývajú chuligánmi! Aj za vaše nestojíme. My to nestojíme za svoje, za vaše. Trošku spamätajte. Nie sme reklámy počuli. Tá manželka z detí kvôli tomu neprišla, že sa bojí. Pán prezident, ona sa bojí prísť do Bratislavy na slnečnú manifestáciu. Moje deti sa boja prísť.